Dobrý večer, to vás sa Trapera, vítajte pri mojom ďalšom. Takže vidíte, že za mnou je už krásne upratané. No ale ešte predtým, jak začneme, sa chcem niečo opýtať. Mám natočený StarCraft 2, jak som rozprával predtým v vlogu v prvom, ale mám tretí diel. Druhý a tretí diel bol u Jura v počítači, lenže jeho tatko dal kompletne celý ho dal reinštalovať. Takže tam nie sú žiadne videá ani nič a ja mám v telefóne, mi zostalo tretie. Tak sa chcem opýtať, že či by som ho tam mohol dať, či by to nevadilo. Takže chcel by som vás informovať o tom, že budem si kupovať tie rozdvojky do tých chujovín v telke, aby som mohol natáčať už konečne Xbox. Viem, že to sľubujem dávno, viem, že to sľubujem dlho, ale nejak sa mi nepodarilo nájsť tie chujoviny a teraz som to našiel. Sú to tie, jak z Xboxu ide ten kábel trojkoncový do telky, tak na to sú také rozdvojky. Stojí to asi 1 euro, cez eBay som to pozeral a to práve zadarmo. Takže asi tak, toto by bolo k tomu natáčaniu na Xbox všetko. Potom. Takže predávam Airsoftku. To je asi jedno nové. Prečo? Inzerát som dával na bazoš a dal som ho tam a po 3 sekundách som tam mal asi 3 pozretia na inzerát. Neviem, čím to je asi, keď to niekto kúpi, tak ukážte mi Xboxovať. No, teraz PC Informations. Neviem, či mám natáčať len taký light, ale mám stiahnuté ešte nejaké modpacky, alebo by som mohol po prípade Happy Wheels, alebo proste takéto niečo menej náročné, lebo tak, to je psycho s mojím počítačom. Takže toto by bolo asi k tejto informáčke všetko. Dúfam, že sa vám páčila, keď nie, nedajte radšej nič, keď áno, dajte like a keď sa vám veľmi video páčilo, tak dajte odber. Takže som to poprevádzoval a čus!